Tento týždeň nebude úplne rovný a jednoduchý, ale bude veľmi pravdivý. Začne sa silou, trpezlivosťou a pracovnou energiou, no ku koncu týždňa sa ukáže aj to, čo vás môže vnútorne ťahať späť. Karty vás však vedú k väčšej zrelosti, pokoju a opatrnosti v slovách. Pondelok prináša kartu sila. Tento deň vás môže postaviť do situácie, kde budete musieť ovládnuť nervozitu, hnev alebo vlastné pochybnosti. Nie je to deň na výbuchy ani unáhlené rozhodnutia. Vaša sila bude v pokoji, v dôstojnosti a v tom, že si nenecháte vziať vlastnú hodnotu. Utorok nesie energiu rytiera mincí. Môže to byť pracovný deň, deň povinností, vybavovania, plánovania a trpezlivej práce. Možno neuvidíte okamžitý výsledok, ale karty hovoria jasne, dokončite to, čo ste začali. Nepodceňujte malé kroky, pretože práve tie vás teraz posúvajú ďalej. V stredu prichádza krajšia, ľahšia energia. Štvorka palíc hovorí o rodine, domove, blízkych ľuďoch, stretnutiach a malých radostiach. Môže prísť príjemné pozvanie, zmierenie, rozhovor alebo chvíľa, ktorá vám pripomenie, že nie ste na všetko sami. Štvrtok je veľmi silný na prácu, financie, podnikanie alebo nové pracovné možnosti. Osmička mincí hovorí, že úspech nepríde cez náhodu, ale cez schopnosti, ktoré už máte, a cez ochotu niečo zlepšiť. Ak čakáte na prácu, zákazku alebo posun, tento deň môže ukázať smer. Piatok prináša kartu štvorka pohárov. Môžete cítiť vnútornú únavu, nezáujem alebo sklamanie. Táto karta však upozorňuje, že nemusí byť všetko také zlé, ako sa v tej chvíli zdá. Neuzatvárajte sa pred ľuďmi, ktorí vám chcú pomôcť, a neodmietajte príležitosť len preto, že neprichádza v takej podobe, ako ste čakali. Sobota je najsilnejšie varovanie týždňa. Karta diabol nehovorí o treste, ale o tom, čo vás môže spútavať. Môže ísť o toxický vzťah, závislosť na človeku, strach, kontrolu, klamstvo, žiarlivosť alebo situáciu, v ktorej cítite, že už nekonáte slobodne. V tento deň si dávajte pozor na manipuláciu, aj na tú, ktorú robíte sami sebe. Na nedeľu vypadli dve karty, kráľ pohárov a páža mečov. To ukazuje, že emócie budú silné, ale bude potrebné ich zvládnuť múdro. Môže prísť správa, otázka, rozhovor alebo potreba niečo si vysvetliť. Kráľ pohárov radí zachovať pokoj, súcit a zrelosť. Páža mečov však upozorňuje, nehovorte v afekte, neútočte slovami a nevyvodzujte závery skôr, než budete poznať celú pravdu. Celý týždeň začína vnútornou silou a končí citovou zrelosťou. Karty hovoria, že ak zostanete pokojní, trpezliví a nebudete konať zo strachu, veľa vecí sa dá zvládnuť múdrejšie, než ste si mysleli. Najväčší pozor si dajte v piatok a sobotu, vtedy nepočúvajte